Tak vravíš, že dobre bolo s Lidiou, hej? Nie dobre. Však toto je najlepšia vec na svete. No? Ty, normálne to je ešte lepšie, jak hry na mobile. No? Fakt? Fakt? A robili sme to trikrát. No, trikrát to by sa mi nechcelo. A po svadbe? Po svadbe ani z postele nevylezieme. A už ti povedali, že to môžeš robiť aj bez toho, aby si sa trepal k oltáru? Však ona chce. Lidia? Hm? To si robíš srandu. Nie, vážne. No, chce si ma vziať. Normálne mi to povedala. Čo? Normálne to kričala. Ale človek v posteli na trepe kadečo. Ja som tiež tak jednej nechtiac vyznal lásku. Ale svadba? To sa ženie. Ty? Čo si sa s koňom zrazil? Tak ty? No. Tak prečo ja sa o tom doznávam ako posledný? Veď som tvoj ňaňo. Prišiel by si za mnou, ja by som ti poradil, ako požiadať ženu o ruku. Kedy si to urobili? Včera. Trikrát. Trikrát si ju požiadal? A ona souhlasila? No, dobre, bere sa výsledok. Počúvaj, ja ti vypravím takú svadbu, že z toho spadne na zadok celé krivé a za ním aj brezny. Ale ty to nechápeš? Jemu je jedno, kde bude svadba. On sa teší z toho, že včera bol kocúr v trúbe. Ale čo tu trepeš? Kocúr? V trúbe? No a čo? Bolo dobre. Bože, parádne. Ja neviem, čo som tak dlho na to čakal. Ale teraz to hovoríš tak, jak keby si doteraz bol panic. To nemyslíš vážne. To je ako včera prvýkrát kocúr bol v trúbe? Synu môj, veď tu jak na podnose máš dva štáty roztužených krasávic. A včerajša bola prvá? Hej, ale však na dobre sa oplatí čakať, ne? Ale nie 30 rokov, synu! Môj kocúr v tvojom veku vyčistil rúry všetkom pri hraniči, od Stakčina až po Úžhorod. Veru, a naša mama bola prvá, ktorá nemala rúru. Bola svetá.